Dovoľte mi, aby som vás privítal na slávnostnom akte prijatia generálov ozbrojených síl Slovenskej republiky, prezidentom Slovenskej republiky a hlavným veliteľom ozbrojených síl Slovenskej republiky pri príležitosti ukončenia ich aktívnej služby. Vážení páni generáli, ďakujem vám za všetko, čo ste vykonali pre našu vlasť. Obaja, tak ako tu stojíte, ste preukázali vysokú odbornú spôsobilosť, ale tiež morálne aj ľudské kvality, ktoré sa podobne ako odvaha, svedomitosť a odhodlanie nerozlučne spájajú s postavením profesionálneho vojaka. Obetavosť vojakov a vojačiek potvrdzuje, že okrem vedomostí a schopností nosia pod uniformou aj srdce a v ňom schopnosť nezištne pomáhať svojim spoluobčanom. Nepochybne k tomu prispieva aj vzor autorít, aké predstavujete práve vy, páni generáli. Prajem vám veľa pokojných chvíľ na zaslúženom odpočinku. Slovensku želám veľa vašich nasledovníkov v ozbrojených silách Slovenskej republiky.